Nie, že by sme mali niečo proti klasickým online automatovým hrám, stále nás bavia. Keď sa však niekde v ponuke objaví niektorý z alternatívnych slotov, sme prví v rade tých, ktorí si ho chcú vyskúšať. Novinky máme radi a podobne je to aj s autormi z Red Tigeru. Takže hneď keď sme sa dozvedeli, že do ponuky her v online kasine Svet hier Nike pribudol online automat Jackine Pot, okamžite sme ho museli otestovať. Jackine Pot vychádza z írskych príbehov o hole pri konoch. Malých, často zlomyselných mužičkoch, ktorí žijú v odľahlých oblastiach Zeleného ostrova a tam skrývajú svoje poklady. Aj vo výhernom automate Jackine Pot je hlavným hrdinom škriatok, ktorý, keď môže, pomôže. Vizuál hry nám sadol ako uliaty. Priznáme sa, že pre Írsko a veci s ním spojené máme slabosť, takže nám grafika a predovšetkým zvuky skvele sadli. Čakajte veľa zelenej, štvorlístky, škriatka, hrnie z duhu, ale aj pivo, fajku a ďalšie veci spojené s bezstarostným životom niekde v odľahlom kúte Írska. Skvelá je aj hudba. Vychádza z írskeho folku a veselé keltské tóny vás rýchlo dostanú do tej správnej nálady. Už sme to spomenuli v úvode. Jackine Pot je alternatívny hrací automat. Neznamená to síce, že by ste tu nenašli valce či riadky. Tie tu sú, iba že je ich 7. Na 7 valcoch a 7 riadkoch sa točia výherné symboly a keďže by zrejme bolo zložité takto skladať výherné línie, autori to vymysleli inak. Rovnako ako na automate Tiki Fruits, výhry sa vyplácajú za zhluky. Zhluky, alebo ak chcete klástre, musia obsahovať minimálne 5 akokoľvek susediacich rovnakých symbolov. Samozrejme výhodné je, ak je symbolov viac ako 5. Výhry sú vtedy štedrejšie. Veľmi nás potešilo, že aj v Red Tigeri zakomponovali do hry funkcionalitu, ktorá spôsobí, že každý výherný zhluk zmizne a na jeho miesto sa prepadnú symboly nad ním. Chýbajúce symboly sa z vrchu samozrejme doplnia novými, na to všetko bez toho, aby ste museli urobiť novú stávku. Za každú výhru tak získate akýsi malý respin zdarma. Ovládanie automatu je rovnaké ako pri ostatných Red Tiger slotoch. Ovládacie prvky sú v dolnej časti obrazovky. Tu si zvolíte výšku stávky, roztočíte valce stláčaním tlačidla spin alebo využijete autoplay. Autoplay vám dá na výber aj malé vylepšenia, napríklad nastavenie limitov, prípadne stopnutie hry pri dosiahnutí bonusovej funkcie alebo výhry v zadefinovanej výške. Nechýba ani turbomód, ktorý hru výrazne zrýchli. Podľa nás by však bola škoda ho zapínať. Bonusov sme sa trochu obávali. Kreatívne online sloty bývajú na bonusové funkcie skúpejšie. Bali sme sa však zbytočne a dodatočne staré tak rozpravdňujeme. Nesklamaní. Bonusy sa tak ako aj celá hra točia okolo škriatka Jacka, ktorý sa počas hrania ukrýva v hrnci na pravej strane obrazovky. Jackovi na začiatku hry vietor rozfúkal obľúbené vetičky a tak, keď sa tieto predmety objavia na hracej obrazovke, Jack si ich vezme a od radosti vám vždy vyklúzi niektorý zo 4 bonusov. Prvým je pivo. Pivo Jack samozrejme hneď vypije a popri tom ako ho pije sa začnú na valce liať prúdy zlatistého moku, prinášajúce rovnaké symboly. Tým sa rapidne zvýši šanca na vytvorenie poriadneho klastra. Druhým je fajka. Fajočku si Jack poriadne pobavká. Vďaka tomu sa vybrané symboly s vyššou hodnotou zväčšia, až sa z nich stanú megadlaždice s rozmermi 2x2, 3x3 alebo 4x4 symboly. Tretím bonusom je dúha. Dúha urobí Jackovi radosť. Navyše sa hneď prenesie aj na valce, kde niektoré symboly náhodne premení na rovnaké. No a štvrtým bonusom je klobúk. Jack svoj klobúk vyhodí vysoko do vzduchu a ten následne vysaje z valcov všetky symboly s nízkou hodnotou. Na ich miesto spadnú tie s vysokou hodnotou a žatva sa môže začať. Už tieto samotné funkcie by inému automatu stačili na kompletnú bonusovú ponuku, no Red Tiger pridal do hry Jackine Pot aj Scatter Symbol a Free Spiny. A akáže by to bola írska hra, ak by v nej nemal dôležitú úlohu štvorlistok? Práve cez štvorlistok sa do hry o voľné pretočenie dostanete. Najprv ale musíte vyskladať, totiž Scatter Symbolom je jeden lupienok zo štvorlistka. Logicky teda musíte vytočiť na ploche minimálne 4 lístky, aby ste sa prebojovali do Free Spinov. Vytvoriť štvorlistok však musíte stihnúť v rámci na jeho hracieho kola. Free spiny v Jackine Pot fungujú rovnako ako základná hra, no s podstatným rozdielom. Ten sa týka bonusov. Špeciálne symboly, pivo, fajka, dúha a klobúk sa po vytočení ukladajú na ľavú stranu hracej plochy a aktivujú sa až po skončení free spinov, ktorý sa spustí tzv. Búrka funkcií, pri ktorej sa niektoré bonusové symboly môžu vzájomne kombinovať a vy tak môžete prísť neuveriteľne vysokým výhram. Jackine Pot je skvelý online slot, nie len vďaka naozaj krásnemu zelenému vizuálu, ale aj vďaka parádnemu hernému zážitku. Výborne sme sa pri ňom zabavili a ak zdieľate naše nadšenie pre Írsko, respektíve pre
alternatívne sloty? Určite ho nezabudnite vyskúšať. Nájdete ho v slovenskom online kasíne Svet hier na www.nike.sk a samozrejme si ho môžete zahrať aj na svojom mobile.